Nachádzame sa v Národnej prírodnej rezervácii Morské oko, je to v pohorí Vihorlat. A keďže sa tu nachádzajú jedinečné bukové porasty, jedinečné rastlinné a živočíšne spoločenstva, tak ľudia, ktorí sa týmto zaoberali ochranou prírody, tak sa spojili s ochranármi na ukrajinskej strane, kde je oveľa väčší komplex takýchto bukových porastov. A vznikla myšlienka prípravy nominačného projektu, kde sa pospájali tieto vzácne fragmenty starých bukových lesov a v roku 2007 bol vypracovaný nominačný projekt karpatských bukových pralesov. Bol podaný na UNESCO a v roku 2007 boli aj vyhlásené karpatské bukové pralesy. Za mnou vidíte kaštieľ, ktorý bol postavený v roku 1924. Sme na Morskom oku a hneď vedľa kaštieľa môžete nájsť základný kameň projektu karpatských pralesov. Táto lokalita je často navštevovaná turistami nielen počas leta, ale aj v tomto zimnom období. Potenciál na rozvoj turistiky v regióne určite je. Vytvorila ho nielen príroda, ale aj ľudia, a to svojím citlivým správaním sa k lesom a ich racionálnym využívaním, a to už stovky rokov. Stopy ľudských aktivít tu nájdete rôzne, ovocné sady, plochy vypásané dobytkom a lesy vysadené človekom, ktoré tu lesníci v súčinnosti s prírodou vypestovali tak, že spĺňajú prísne parametre chránených rezervácií. Nachádzame sa na lesnej ceste, ktorá je hlavnou prístupovou cestou k samotnému jazeru Morské oko. Je to rozhranie na pravej strane narazníkovej zóny, na ľavej strane jadrovej zóny, čiže vidno jasné prvky ľudskej činnosti, lesná cesta, na pravej strane vychovaný porast. Keby bolo lepšie počasie a nebola taká sňahá pokrývka, tak na ľavej strane by sme videli trasu lesnej železničky, ktorá slúžila k zvážaniu dreva z týchto lokalít. Tu je jasná hranica tých dvoch prvkov, kde tá ľudská činnosť bola intenzívna, a na tej druhej strane nemôžeme povedať, že nebola žiadna. Takisto tá ľudská činnosť bola, kde sú jasné dôkazy z minulosti. Územie navrhnuté na nomináciu za pralesy nebolo pred predložením nominácie za týmto účelom zmapované. Napriek tomu sa do jadrovej zóny navrhlo až takmer 5800 hektárov. K prvému mapovaniu došlo až po 7 rokoch od vyhlásenia. A výsledok prekvapil všetkých zainteresovaných. Kritéria pralesov spĺňajú iba lesy na ploche 3500 hektárov, a aj to nie všetky v plnom rozsahu. V podstate tieto lesy, na ktoré sa pozeráme, nikdy neboli pralesmi, stále boli obhospodarované. Tu prebiehala výroba dreveného uhlia, ťažba dreva. Časť týchto lesov vlastne, alebo tých lesných pozemkov, boli niekedy pasienky, luky, ktoré boli intenzívne obhospodarované. Časť ich bola zalesnená počas socializmu, zväčša smrekom. Aj tieto pozemky zalesnené smrekom sú súčasťou jadrovej zóny. To je taký ďalší paradox, že sa nejedná o pralesy tak, ako je to podávané. Vlastníci lesov tvrdia, že nechcú z lesa iba čerpať drevo a iné úžitky, ale sa oň aj starať, aby lesy spĺňali všetky funkcie, ktoré spoločnosť vyžaduje. Tak ľudia v tomto regióne odjakživa žili s pôdou a žili z pôdy. To znamená, že z lesníctva, z poľnohospodárstva. V tomto regióne tí ľudia skutočne nemajú veľa pracovných príležitostí a možností zamestnať sa. My ako štátny podnik lesopoľnohospodársky majetok Ulič patríme medzi najväčších zamestnávateľov v tomto regióne. Zamestnávame priamo 210 zamestnancov a zhruba nejakých 50 sú živnostníci a sezónni pracovníci. Spravili sme si taký malý prepočet. Jednoducho vychádza nám to z toho, že tie opatrenia, pokiaľ by boli zavedené do praxe, budú nás limitovať a obmedzovať naše hospodárske činnosti. A ten dopad z našich výpočtov vyšiel, že to ohrozí zhruba 42 pracovných miest. Samozrejme, bude to mať priamy dopad aj na starostov, na obce, na samosprávy, lebo tie automaticky prídu o výnosy z daní z pozemkov, z lesných pozemkov. No a samozrejme, bude to mať dopad aj, myslím si, že na dopravu, dopravcov, na ľudí zamestnaných v drevospracujúcom priemysle. Jednou z ideí značky UNESCO je aj podpora turizmu. Obmedzením hospodárenia by sa vraj mal rozvíjať turizmus.
No obyvatelia tejto časti Slovenska sú už obmedzovaní od výstavby vodnej nádrže Starina, neskôr sa pridal Národný park Poloniny, Schengenská hranica, projekt reintrodukcie zubrov a teraz bukové pralesy. Už musím povedať, že pracovné miesta v našom regióne vytvorené neboli. Takže potom od týchto ľudí čakať, že budú reagovať nejak pozitívne na ochranu prírody, keď z nej necítia žiadny osoch, je veľmi ťažké. A ak nás niekto označuje, alebo niekde čítame v rôznych printových médiách a tak ďalej, že akí sme barbári, vôbec to nie je pravda. My nie sme tí, ktorí chceme tento les zničiť, ale nám niekto povie, z čoho máme vlastne žiť. Lesníci a vlastníci lesov tvrdia, že na značku UNESCO sú pyšní. Jedným dychom však dodávajú, že sa pod ňu výrazne podpísali aj oni svojou starostlivosťou a navyše sú ochotní prispôsobiť manažment tak, aby cenné územia zachovali a okolité lesy postupne pretvárali na pralesy. Ktoré by sme postupne manažmentovými opatreniami, výchovou v podstate dostali do stavu čistých bučín, odstránili by sa nepôvodné ihličnaté dreviny, pripravili by sme ich aj rozvrstvením výškovým, hrubkovým. Názor ochranov je taký, že zaradiť to do jadrovej zóny a nechať to na samom vývoj. Určite predpokladám, že po niekoľkých desaťročiach sa dosiahne ten cieľ, ale bude trvať veľmi dlho. A samozrejme, ten dojem tých turistov alebo návštevníkov nebude určite z pralesa, ale bude to dojem z rozratených porastov. Budú to porasty preštihlené, budú to porasty rovnoveké, ktoré takejto snehovej pokrývke určite podľahnú. K manažovaniu územia sa pridávajú aj neštátni vlastníci. V týchto vrcholových partiách nebudeme vykonávať žiadnu hospodársku činnosť. Chceme sa ale podieľať, aktívne sa chceme podieľať na ochrane prírody, pretože my vieme aj lučky kosiť, aj chodníky udržiavať, aj iné činnosti vieme robiť. A chceli by sme s touto prírodou aj naďalej žiť a zachovať tú spätosť Rusinov s prírodou, pretože Rusini ako národ je národ, ktorý historicky žije v súlade s prírodou. Ak teraz tu prídu rôzne opatrenia alebo obmedzenia v súvislosti s ochranou prírody a to pôvodné obyvateľstvo nebude na to nejakým spôsobom pripravené, aby mohlo z toho vyžiť, tak myslím si, že aj tá vedľa tie ulická dolina zanikne. Do vysídlených dedín nad vodnou nádržou Starina sa dá dostať pešo alebo na bicykli. Vjazd autom je možný iba na osobitné povolenie. Krajina má úžasný charakter. Domáci sú ochotní ju zveľaďovať a zachovávať pre ďalšie generácie. No táto krajina ich dokáže aj uživiť. Spojenie poľnohospodárskej a lesníckej starostlivosti je perspektívou aj pre rozvoj turizmu. Funguje to tak napríklad v susednom Rakúsku, kde sa darí všetkým zainteresovaným, vlastníkom lesov, farmárom, ochranárom i majiteľom turistických zariadení. Aj Európska únia tu podporuje agrolesnícke aktivity. Škoda, že namiesto takejto podpory prichádzajú do Polonín iba obmedzenia.